S nádychom sa vytiahneme. Opäť úklon do pravej strany. Pravá ruka za chrbát. S nádychom pretláčame panvu. Čo najviac. Zatíname sedacie svaly. Pozeráme nadol. Ruka ponad hlavu, plece alebo lakeť. Pozeráme nadol. Cítime krásne ľavý bok. Pomaličky sa posadíme. Nádychom sa vytiahneme. S výdychom rotácia. Snažíme sa ideálne až celé plece si dať pred naše práve koleno. Práva ruka za chrbát. Kolena sa snažíme držať od seba. Predná noha približne 90 stupňov. Zadná noha sa snažíme vystierať koleno. Podsadená panva. S nádychom sa zodvihneme a s výdychom rotácia do pravej strany. Snažíme sa dať celé ľavé plece z vonkajšej strany. Zdvihneme ruku a ak môžeme, pokrčíme ľavý lakeť. Ruka popod stehno, druhá ruka za chrbát. Chytíme si zápestie, pozeráme dozadu. Ľavé chodidlo dáme si pekne na pravé koleno a chceme položiť chodidlo na plece. Krčíme koleno. Obe ruky, dlane na šírku ramien približne. Váha na rukách. Vystrieme pravú nohu. A uvoľníme. To isté do druhej strany. Zahaknem si pásku na ľavú nohu a držím pravou rukou. A opäť idem do stredu. Položím si predlaktie, alebo prípadne až celé plece. A rotujem hrudník smerom nahor. A posúvam ruku na páske. Keď sa mi zamotá, tak je to troška ťažšie sa posúvať. Snažím sa otvoriť hlavne hrudník smerom nahor. A uvoľníme. Vrátime sa naspäť.